Zdravím vás priatelia, tak v tomto videu si ukážeme, ako som vám naposledy slúbil, prepočet medzi látkovou koncentráciou, čiže C, a hmotnostnou koncentráciou, čiže Cm. Takže úloha na dnes je, ako prepočítame látkovú koncentráciu C na hmotnostnú koncentráciu, čiže Cm, a opačne. Ak máme hmotnostnú koncentráciu, ako ju prepočítame spätne na látkovú koncentráciu. Opäť znova zasa predpokladáme, že máme len dvojdĺžkové roztoky, kde Ačkom budeme označovať rozpustenú látku. Rozpustená látka. Bčku bude rozpúšťadlo. No ale je potrebné povedať, že to, čo si teraz odvodíme, platí aj pre viacdĺžkové roztoky, viacdĺžkové sústavy, takže to, čo platí aj pre dvodĺžkový systém, platí aj pre n-zĺžkový. Rozpúšťadlo. Ale pre jednoduchosť ešte raz zostajeme pri tých dvojdĺžkových roztokoch. Dobre. Vychádzame z definície. Látková koncentrácia, čiže C, je definovaná ako podiel, čiže pomer látkového množstva rozpustené látky lomeno objem roztoku. Hmotnostná koncentrácia, čiže Cm, CMA, ak sa bavíme o tej rozpustenej látke, to je hmotnosť rozpustenej látky lomeno objem roztoku. Tu vás chcem trošku upozorniť na ten symbol alebo označenie hmotnostnej koncentrácie. Je niekoľko symbolík hmotnostnej koncentrácie. Niekde sa môžete stretnúť aj s označením ρ, dole prúžok. Hej, to je tiež hmotnostná koncentrácia. Ja ju nepoužívam schválne, aby nebol chaos s hustotou, takže pre nás hmotnostná koncentrácia bude Cm. No a otázka teraz je, aký je medzi nimi vzťah? Tu vám prezradím jedno, že tajomstvo, ale takúto fintu, takú pomôcku. Vzťah je rovnaký, aký je vzťah medzi hmotnosťou a látkovým množstvom. My už vieme, že látkové množstvo, no mali by sme vedieť, vieme vypočítať ako podiel hmotnosti rozpustenej látky lomeno molová hmotnosť. Čiže z toho je potom jasné, že hmotnosť danej látky je daná súčinom molovej hmotnosti tejto látky a látkového množstva. Teraz to podelíme celú rovnicu objemom roztoku, čiže deleno V. Na ľavej strane čo dostaneme? Môžeme to robiť takto. MA deleno V. No a na strane pravej, pozor, či to dám komplet pod celý súčin, hej, takto, alebo to dám len pod látkové množstvo, je to úplne jedno, pretože molová hmotnosť a látkové množstvo sú v súčine, takže pravidlá, ktoré platia pre zlomky, hovoria jasné, že je to jedno, je to to isté. Na ľavej strane sme dostali čo? Čo je hmotnosť rozpustenej látky lomeno objem roztoku? Hmotnostná koncentrácia. Čiže CMA. Na strane pravej to bude molová hmotnosť. No a čo je látkové množstvo rozpustenej látky lomeno objem roztoku? Látková koncentrácia, čiže Ca. A máme to. Čiže hmotnostná koncentrácia rovná sa molová hmotnosť krát látková koncentrácia. To je všetko. No a naopak, ak by sme chceli vypočítať z hmotnostnej koncentrácie látkovou koncentráciou, tak to len podelíme molovou hmotnosťou. No a dostaneme, že látková koncentrácia, čiže Ca, to je hmotnostná koncentrácia deleno molová hmotnosť. Takže vidíte, že naozaj je to pravda, že aký je vzťah medzi hmotnosťou danej látky, že je to molová hmotnosť tejto látky krát látkové množstvo. To isté bude platiť aj pre hmotnostnú koncentráciu. Čiže hmotnostná koncentrácia je molová hmotnosť krát látková koncentrácia. Takže toto, ak si budete pamätať, nie že bohate stačí, to je nesprávne slovo, ale dosť to pomôže pri príkladoch s roztokmi. Dobre, dajme si príklad. Poďme trošku nižšie. Čiže bola by taká úloha. Máme látkovú koncentráciu, alebo vieme, že látková koncentrácia nejakej látky A je 0,25 mol decimeter na minus tretiu. Nech molová hmotnosť tejto látky je, teraz si vymyslíme, je 129,4 gram mol
na minus prvú. A otázka teraz je, aká je hmotnostná koncentrácia tejto látky. Čiže CMA. Tak použijeme tento vzťah, tento tu. Hmotnostná koncentrácia to je molová hmotnosť krát látková koncentrácia. Dosadíme aj s jednotkami, čiže molová hmotnosť je 129,4. Vždy vám budem prizvukovať, používať pri výpočtoch aj jednotky, je to taká skúška správnosti. Krát látková koncentrácia 0,25 mol decimeter na minus tretiu. Vidíme rozmerová analýza, čo dostaneme rozmerovou analýzou mol na minus prvú mol sa kráti, dostaneme gramy na decimetr kubické a to je vlastne jednotka hmotnostnej koncentrácie, takže je to v poriadku. 129,4 krát 0,25, takže je to 32,35. 32,35, čoho gramy na decimetre kubické. Však v podstate hmotnostná koncentrácia čo hovorí? Hovorí o tom, koľko gramov danej látky A, sa nachádza v 1 litri, čiže v 1 decimetri kubickom. No a môžeme si dať druhý príklad, spätný chod. Majme hmotnostnú koncentráciu nejaké látky. Nech to je napríklad 13,47 gram decimeter na minus tretiu. Nech molová hmotnosť rozpustenej látky je 248,4 gram na mol. Vloha je, aká je látková koncentrácia tejto látky, čiže Ca. Čiže ešte raz, aký je vzťah medzi látkovým množstvom a hmotnosťou, taký istý vzťah je medzi látkovou koncentráciou a hmotnostnou koncentráciou. Ak je látkové množstvo hmotnosť lomeno molová hmotnosť, tak látková koncentrácia je hmotnostná koncentrácia lomeno molová hmotnosť. To isté. Čiže v čitateľi bude hmotnostná koncentrácia, v menovateli bude molová hmotnosť. Pozor na jednotkovú analýzu. Hmotnostná koncentrácia, koľko sme dali? 13,47 gram decimeter na minus tretiu deleno molová hmotnosť 248,4 gram na mol, gramy vykrátime, dostaneme moly na decimetre kubické, čo je jednotka látkovej koncentrácie. No a hodnotovo tu bude 13,47 deleno 248,4 a tu je 0,05423 mol decimeter na minus tretiu. Takže, ako vidíte, nie je to ťažké. To je na dnes všetko, priatelia. V budúcom videu si ukážeme, aký je vzťah, alebo aký je rozdiel medzi relatívnou atomovou, respektíve relatívnou molekulovou hmotnosťou a molovou hmotnosťou, pretože častokrát študenti to majú chaos, nevedia čo je čo, ako to používať a preto uvidíte, že vzťah medzi nimi je veľmi, veľmi jednoduchý a logický. Ďakujem ešte raz za pozornosť. Ak sa vám toto video páčilo, dajte páči sa mi to, alebo to aj zdieľajte, alebo si dajte aj odber. Dovidenia.